To je iné znenie. Je ako video. To je nejaká nemecká verzia, ne? To je to filmu jako. To je škola, to je ona. To bude, to je zo školy. Daj späť a daj ďalšieho. Nechaj to. To im začne nadávať, vy hovada hitlerské. To je akože ten videoklip, čo bol s tým slajsom. Nechaj to. Jak sa privedal do domu. Ty hovor, to už len. To si doma pustí. Tak to si ani nemusí pustiť a snímať, čo to? Počúvaj, to si pustí a prídeš do položky a zapíš. Parádne sa dá. To poradne zlý úvod. Oproti originálu. Počúvaj. Teraz! We don't need no education. To je ono. Ale narodeniny? Get to know. No, ešte mám to. Koľko sa to nedá priblížiť?